Dnes by som vám chcela ukázať recept na najrýchlejší dezert na svete. Tento dezert sa skladá len z pečeného ovocia a chrumkavej orechovo-vločkovej posypky a je skvelý najmä v letných horúčavách, keď sa vám nechce tráviť veľa času v kuchyni, ale máte chuť na niečo sladké, prípadne sa vám ozve nejaká nečakaná návšteva a vy jej chcete dať niečo iné než kupované keksiky či sušienky. Tento dezert môžete servírovať buď s kopčekom bieleho jogurtu, alebo ak by ste mali chuť na niečo hriešnejšie, tak môžete pridať kopček vanilkovej zmrzliny. Do misky dáme ovocie. Ja som sa rozhodla použiť čerešne, černice a čučoriedky. Pridáme cukor a škoricu. Keď už máme to ovocie premiešané, tak ho presypeme do maslom vymastenej formy a snažíme sa teda tým ovocím vyslať celú formu, aby vlastne bolo rovnomerne rozprestreté po celej ploche. A teraz si pripravíme chrumkavú posypku z ovsených vločiek, orieškov a medu. Použijeme ovsené vločky, zmes orechov, ja sem dávam mandle a vlašské orechy, pridáme mlieko, štipku soli, škoricu, jednu polievkovú lyžicu masla orechového. Ja dávam mandľové maslo, ale výborné je aj lieskovo-orieškové alebo arašidové maslo. Potom pridáme roztopené maslo. Poslednou ingredienciou je med. Všetky ingrediencie premiešame. Ak vám nevadí, že by ste si zašpinili trošku ruky, tak to môžete spraviť aj rukami, lebo potom budeme celú tú posypku dávať na ovocie. Takže si ho dobre premiešame, aby med obalil ovsené vločky a vznikla nám taká chrumkavá medová posypka. Keď už máme posypku pripravenú, tak ju môžeme navrstviť na ovocie. Snažíme sa prekryť všetko ovocie, takže opäť navrstvíme tak rovnomerne, ako sme vrstvili ovocie. Crumble vložíme do rúry vyhriatej na 170 stupňov Celzia a pečieme 30 až 40 minút. Akým sa crumble pečie, len by som vám chcela dať vedieť, že tento recept, ako aj mnohé ďalšie jednoduché a rýchle recepty, nájdete v mojej prvej kuchárskej knihe, na ktorú je práve teraz aj 20% zľava. Dámy a pánové, slyšeli ste to? Ja na tomto dezerte, okrem toho, že je najrýchlejší na svete, milujem aj kombináciu studeného a horúceho, teda horúceho pečeného ovocia, chrumkavej orechovej posypky a kopčeka studenej zmrzliny.